Mám pre vás recept na vynikajúce plnené oriešky s nugátom a rýbezľovým lekvárom. Upečte si ich so mnou. Najprv si pripravíme cesto na oriešky. V mise spojíme hladkú múku, práškový cukor, mleté oriešky, asi pol lyžičky kaká, pridáme zmäknuté maslo a 1 žltok. A všetko spolu spracujeme. Cesto máme pripravené a teraz ho porozdeľujeme do formičiek na oriešky. Stačí kúsok, formička nesmie byť plná, lebo oriešky sú potom príliš veľké. Tak, aby boli tak akurát na jedenkrát do pusy. V strede nechávam priehlbinku, zmestí sa tam viacej plnky. Formičky netreba vymasťovať, upečené oriešky sa dajú krásne vyklopiť. Formičky s cestom si poukladáme na plech. Pečieme pri 170 stupňoch asi 12 minút. Upečené oriešky necháme po vyťahnutí z rúry krátko vychladnúť a potom ich z formičiek vyklepneme. Takto spracujeme všetko cesto a oriešky necháme celkom vychladnúť. Medzi tým si pripravíme plnku. Na plnku spojíme nugátovú nátierku a rýbezľový lekvár. Vymiešame, môžete to urobiť aj šľahačom, ale stačí aj lyžicou. Oriešky sa väčšinou plnia karamelovou alebo inou maslovou plnkou, ale aj táto nugátová s lekvárom má niečo do seba. Vychladnuté oriešky teraz jednoducho lyžičkou trošku naplníme a spojíme. Aj tieto chutné plnené orieškové koláčiky a mnohé ďalšie výborné recepty nájdete na portáli varecha.sk a tiež v mesačníku Varecha.